Leyenovej Green Deal nechráni prírodu, ale ničí náš priemysel a našich farmárov. Preto sme spolu s najväčšími vlasteneckými stranami v Európe predložili oficiálny návrh na zrušenie Green Dealu. Namiesto nesplniteľných emisných kvót, ktoré dusia naše podniky, chceme prijať také opatrenia, ktoré pomôžu našim podnikom, aby boli ekologické a modernizované. Lebo krachujúce podniky a chudobní ľudia prírodu neochránia. Odmietame zákaz benzínových motorov, povinné elektromobily či tie umelo predražené obnoviteľné energie. Rovnako tak odmietame aj tie plánované emisné poplatky za vykurovanie domov alebo budov, či nebodaj emisné povolenky už aj pre zvieratá. Namiesto toho chceme obnoviť náš vidiek a na naše krásne lúky vrátiť stáda hovedzieho dobytka. Eurofondy chceme využiť na dobudovanie kanalizácií a separovanie odpadu. Green Deal, za ktorý je v súčasnosti zodpovedný smerácky eurokomisár Šefčovič, je jednoducho nastavený proti ľuďom a nedá sa opraviť. Preto sme aj my súčasťou celoeurópskeho hnutia za jeho zrušenie a preto som spolu so 40 ďalšími kolegami podpísal a oficiálne predložil návrh uznesenia na zrušenie Green Dealu. Pod tento návrh sa podpísali poprední europoslanci z najsilnejších strán ako AfD z Nemecka, FPO z Rakúska, PiS z Poľska, Národné zhromaždenie pani Le Penovej z Francúzska, SPD pána Okamuru, Vlaams Belang z Belgicka, Vox zo Španielska, ale aj Chorváti, Holanďania, Dáni, Estónci, Bulhari a samozrejme aj my z hnutia Republika. Zelení progresívci a červení sociálni demokrati na čele so smerákom eurokomisárom Šefčovičom síce náš návrh na rokovanie do pléna odmietli zaradiť, ale ukázalo sa to najpodstatnejšie. Že v Európe je veľká masa, ktorá sa už nebojí volať po zrušení bruselských nezmyslov a že sila tejto masy neustále rastie. Nie je pravda, že sme izolovaní. Práve naopak, hlas vlastencov, aj nás zo Slovenska, je v Bruseli čoraz silnejší. Nekecáme, nesľubujeme, nemeníme postoje, ale máme reálnu spoluprácu a zázemie. Preto poďte v eurovoľbách voliť hnutie Republika. Za slovenské obilie, za slovenský chlieb, za slovenskú zem.